Čaute ľudia, vítam vás u nového videa Restaurant Tycoonu. Hej. Dneska vám ukážeme toto Radio Melody reštiku. Mám 100 kešov dneska. Hej. Radio Melody. Dneska si kúpime ešte aj auto a tak ďalej, takže doporučujem sledovať toto video. Takže už sme si spálnuli Radio Melody, tak toto ak máme sezeničko pred reštikou. A to keď vojdeme dnuka, tak tu máme VIP miesto, hej, VIP. Tu máme keš, tu máme kuchynku, hej, takto. Hneď. A tu máme taký venkov. Tu je takáto rada, tu sú kríčky. A tu toto neviem ako nazveme. Proste, že záhradka. A jo, tak toto vyzerá. Hej, všimol som si včera, že mám už 50 diamantov. Tak, preto som si chcel ísť kúpiť nové auto. Items. Tada, teraz tu máme na výber z dvoch. Každé za 40, buď SUVčko alebo hatchback car. No, nejako, že láka to SUVčko, tak si ho kúpime. A spálneme si ho rovno. Johohoj! Toto sa mi ľúbi. This is best. Woohoo! Hej, a ukážem vám na tých autách, čo je na nich asi najviac sus. S nimi môžete takto vyjsť z kopce. A ste tu. Hej, to nemám žiadne hacky, hej, to môžete aj vy normálne, ak budete mať nejaké auto. Sa mi zdá, že s tým food truckom sa to nedá, sa mi zdá, ani s motorkou. A jo. Tak to by nemusela byť zlá fotečka na náš kanál. Ja mám odkedy level 17. Ale ja ani neviem, že mám level 17. Ešte jeden level a už môžeme vyberať ďalšie jedla. Hej, ale potom keď zídete, tak to je troška zvyšu. Ten zvuk. Ten zvuk. Toto video už malo vajdové včera, lenže nevyšlo, lebo bolo dlhé, viete. Ale toto nevyšlo. Kamo. Tak sa vám potom ozvem, keď sa z toho vymocem. Behla ani minúta a už som z toho vyšiel, hej. Takže GG. Jo, tu máme reštauráciu Radio Melody. Hej, a ja som sa mi zdá, že vám ešte neukazoval, že ako sa varí. No, tak si zaparkujeme našu káru a ideme variť. Počkať, keď prídu nové objednávky a tu máte takto kúk. Tu ak ja mám nejakú mrku krajať, tak musíme klikovať. Tu máme toto, niečo opiecť. Hej. A jedlo je hotové. Potom si ukážeme ešte čašníka. Hej. Upečieme. Zase pokrajáme. To je nejaký jablkový koláč. To tak vyzerá. A jo, ukážem vám čašníka. Takže máme tu 3 jedlá. Nejaké lasagna pre decka. Máme tu taco. Máme tu nejaké candy apple. Tak to ideme urobiť. Hej, prepáčte, že budete počuť zvuk, ale hej, nedalo sa mi to slúbiť, takže budete dneska počuť aj so zvukom. Počkaj, čo? Ja som zle odbočil. Vy ste si... To je dieťa? Aha. Tam niekde. Tu má sladkosti. A tak to je veter. A
A čo si ideme povedať, je náš barák, jak to vyzerá. Hej, teleport home. Už som sa mi zdá, že o ňom vravel. Áno, a takto som si ho zatiaľ vybavil. Toto je kuchynka. Troška zvyšu, ale nevadí. Proste tu bude mezierka. To je môj dom, takže to môže byť u mňa ako chcem. Si tu môžem variť? Vy si tu môžete variť aj domáce jedlo. To je super. Tak ho ideme spraviť. A jo, keď som spravil jedlo, tak by zázrakom zmizlo. Hej. Tu máme takto dve miestnosti, tu bude spálňa, som sa rozhodol. A tu bude obývačka. Hej. Už máme lampu prichystanú. Hej, ale mne sa to tak nepáči. Hej, dá sa to nejako... Yes, dá sa to. Prečo som to nespravil minule? Pec. Chlanička. A takto nejaký menší detail na bok. Aby to tam nebolo len prázdne. Hej, ja by som chcel dať nejaké detaily. Aha, počkajte. Tu mám papanie. Čo je to, nejaký koláč? Ideme papať. Pozrieť do dekorácií. Že... Ja nechcem elektroniky. Super. Tak keď to nájdem v tom dlhom hľadaní, tak sa vám potom ozvem. No tak, ideme do reštiky. A ja si musím niečo šetriť. Ja som mal tu najviacej peniazy. Zo všetkých reštaurácií. Ja som to videl na tú kuchyňu, ktorá mi aj tak celá nevyšla. Tu je Thanos. Rúžová tričku. Thanos. Hnedý ale. Moje peniaze. Thank you. Hej, ja som raz hral toto a som mal seknutého waitera. Že jeden typek chcel nejaké jedlo a on ho mal ten waiter a on bol seknutý v stene. A on sa nechcel za nič pohnúť. To bol zaujímavý príbeh, to musím povedať. A jo. Hej, zajtra vám ukážem mekáč sľubovaný, hej. Jo, kamo. Ideme sa pozrieť do tamtej reštaurácie. Ok, už je tu. A jo, chili link, ešte doma. To je niekto. Ukáž, aké máš papanie. Ja akože nie som hladný. Dáme si orange juice. Táto, čo? Čiže táto reštaurácia ešte nie je otvorená. Tak, ideme späť. A už sa môžeme aj rozlúčiť. Hej. Lebo nechcem to mať dlhé, aby mi zase YouTube nedovolil video. Takže lúčime sa s vami aj Radio Melody reštaurácia. Tak čus, čus, čus.